Na kúpeľnom ostrove v Piešťanoch sa konala vernisáž už 6. ročníka výstavy Travel and Emotions. Fotografie z celého sveta predstavili verejnosti za prítomnosti prezidenta Svetového Fidgetu, organizácie, ktorá združuje novinárov píšucich o cestovnom ruchu. Tento rok tu organizujeme aj Medzinárodnú akadémiu mladých žurnalistov, tak sme vlastne tie termíny tak trošičku zosúladili, aby sa stretli a práve tu v Piešťanoch vlastne aj títo mladí žurnalisti vidia našu výstavu a pán prezident je taktiež tu. Toto je veľmi dobrý nápad, ako zapojiť našich členov do spolupráce. Členov z rôznych národných organizácií Fidgetu a spoločne šíriť krásu tohto sveta. Pretože všetky fotografie, ktoré sú tu, sú dôkazom, že náš svet je naozaj prekrásny. Témou tohto ročnej výstavy Travel and Emotions je motto Hansa Christiana Andersena. Cestovať znamená žiť. To je, myslím si, že téma, do ktorej má každý čo povedať a fotografia, ktorá vyjadruje nielen tie pocity, ako hovoril pán kurátor, aj svetlo, aj mysel, aj dušu, tak to všetko sa dá pekne krásne zobraziť prostredníctvom týchto fotografií. Porota a kurátor výstavy Marian Power pracovali online a ponúkli celkovo 60 fotografií od autorov z Chorvátska, Indie, Maďarska, Rakúska, Rumunska, Slovenska, Slovinska a zo Spojeného kráľovstva Veľkej Británie a Severného Írska. Fotografia vznikla počas výletnej plavby do mesta Doha v Katare, čo je samo o sebe kontrastom. Ďakujem za ocenenie, teším sa oceneniu a samozrejme, že je to motivujúce do ďalšieho fotografovania. Rada fotografujem, veľa fotografujem a nie je to moja prvá účasť na výstave Travel and Emotions v rámci Fidgetu. Výstava Travel and Emotions bude prístupná verejnosti v priestoroch hotela Esplanade počas celej kúpeľnej sezóny. Podporujeme umenie aj v podobe rôznych koncertov, výstav či rôznych ďalších udalostí, ktoré vieme ponúkať či už u nás v parku, alebo aj v spoločenskom centre. Naši hostia chodia k nám na niekoľko týždňov, by som až povedal, a veľmi využívajú akékoľvek aktivity, ktoré im ponúkame. O to som radšej, že práve takéto niečo tu máme.